15 rokov, 500 hostí, 7500 hodín vysielania. Taká je bilancia stretnutí Aleny Heribanovej s plejádou zaujímavých osobností. Umelcov, vedcov, športovcov, novinárov, aktivistov, ale aj kňazov, aristokratov, politikov či diplomatov. Kolekcia mimoriadnych hostí v špeciálnom zostrihu jubilujúcej relácie RTVS. Anieli strážni 15 rokov. V premiére v sobotu o 20:10 na Dvojke.